No, ja som celá v napätí. Ideme na to, babi? Poďme. No počty, ty ideš dneska prvá. Idem na to teda. Milé dámy, vítam vás do nového týždňa nákupných maniačok. Teším sa, že ste sa rozhodli stať súčasťou našej modnej relácie. No a keďže sa tak oteplieva a tie naše zvršky a vrstvy dávame dole, rozhodli sme sa pre vás pripraviť tému, ktorá bude obsahovať rôzne zaujímavé materiály. Vašou úlohou je do vašich outfitov zapracovať nejaký priesvitný materiál. To znamená, že budete hľadať kúsky, ktoré sú z mešov, organzy, rôznych možno pletenín, aby ste ukázali čo najviac možno zo svojho tela, nie priamo, samozrejme trošku sofistikovane, trošku budete zahalené, ale zároveň budú to veľmi vzdušné a priehľadné materiály. Nie je to úplne jednoduché, ale verím tomu, že sa vám podarí možno nájsť aspoň nejaké zaujímavé rukávy, ktoré budú z nejakých takýchto priesvitných materiálov. A zároveň tieto materiály sú ideálne na vrstvenie. To znamená, že samozrejme nebudete len v niečom priesvitnom, a možno odvážnejšie aj áno. Tie menej odvážne kľudne môžete na to vrstviť a vyskladať naozaj zaujímavý outfit vhodný do letnejších alebo teplejších mesiacov. Verím tomu, že sa vám to podarí, že si užijete takúto naozaj módnu tému a veľmi sa tešíme na vás vo finále. Tak čo na to říkáte? Za mňa super, ale ty povedz prvá, lebo ty dneska nakupuješ. Áno, ja som nadšená. Akože poviem, že ja milujem vrstvenie, takže na to sa veľmi teším. Niečo vyskúšam navrstviť, uvidíme. A priehľadné materiály mám tiež rada, čiže ja sa teším. Prajeme ti veľa šťastia. Ďakujem.